Mišo. Čau, to je Pomeranč Face a dneska budeme točiť reakcie. Pretože videl som jedného, ktorý furt na mňa nadáva a chcem to zlepšiť. Takže, viete, ja som v tom veľmi smutný, pretože furt mi tam píše napríklad, že som hovno, že proste, že som dement, že som tik a niečo také podobné. Proste, pozrite si to a ja mohlo by najradšej, keďže sa môžeme udobriť a také. A toto je dnešná moja reakcia. Cítim sa v tom veľmi smutne, pretože aj vy by ste sa cítili smutne, kebyže ste taký ešte mladý youtuber a potom niekto vám píše, že máte zlé videá, však ja som začiatočník, tak jasné, že mám zlé videá. No. No a proste cítim sa v tom veľmi smutne. Ja som mu tiež písal také, pretože on si začal. Ale ja by som sa s ním veľmi rád udobril. No čo sa týka tých komentov, zaujímavé to, že by povedal hovno. Ale bol by som rád. Nechceš sa na seba pozrieť, aký si? Kebyže No ne. proste udobríme, by sme mohli byť. No, Aký je tvoj pekný lov? sa mohli niekedy stretnúť, aby sme boli niekedy tu. Ale teraz som poviem. To sa asi nikto nestane. No a keď niečo, toto je môj pes Leo, povedz niečo do kamery. Skill me. A ideme ďalej. Takže táto reakcia proste je to aj také vtipné, že hovado alebo že retard presne na telenoskú zrobí reakciu, prepáč. No, lovci Burok vlogy 2, čo máš 403 odberateľov. Čo ja, Pomeranč Face, mám 0, teda 1. No a jak sa vám videoľko páčilo, hlavne tebe, lovci Burok vlogy 2, tak dajte mi like, ale ty lovci Burok 2 vlog 2, to mi asi nedáš. Čusko.